ja som nad tebou, dobre? Chod za Vilkom, tak jak pôjde Vilko. No otáčaj Vilko, ideme za tebou. Lyžiarska škola. Husenica. Ty sa, Natálka, budeš učiť za niekým lyžovať, tak jak Vilko, taký veľký oblúk. Paráda. Musíš ísť rýchlejšie, Vilko, ona je rýchlejšia jak ty. Ona musí brzdiť potom stále. Dobre, super, decka, ste bombové. Bombové. Juuu. Tak toto bude bombové video. Super. Super, bacha na snowboardistu. Super snowboardista, super. To bolo dobré. Vidíš, jak sa dá ísť pekne kontrolovane medzi dvomi lyžiarmi? Nič sa nestalo, hej? On to pekne vystihol a pekne vás prešiel okolo vás. Super. A potom pôjdeme, aby sme sa rozbehli rýchlo dolu. Ešte nie, ešte jeden malý oblúčik. A poďme, Vilko, potiahni to dole. Poď, Natálka, aj ty. Choď, ale nechoď za Vilkom, úplne choď sama. Tak, sama choď. Super! Wow! Môžeš ísť. Tak toto bolo perfektné.